Hi, I'm G3507, and welcome to another educationally invigorating installment of Wars We've Had. In today's edition, we'll be taking a look at probably the most controversial, if not the strangest war that ever happened, the gender war. To provide today's analysis, we have with us two of the most eminent Áno, áno, vítam všetkých v dnešnom Retroplay, kde som sa snažil dnes vyhrabať nejakú tú obskúrnu hru a obskúrnou hrou je Gender Wars, ktorá mi určite nepôjde. Pri mojej ruke nechýba ani obsiahly Quick Reference Card, aby som vedel, ako sa to vlastne vôbec sakra hrá. A uvidíme, ako to pôjde. Téma je to vpravde aktuálna na dnešnom Twitteri, takže uvidíme. Moc nastavení tu nie je, je to hra z roku 1995, ak nám krásne dobre hlási. A vyberáme si dve strany samozrejme, mužov alebo ženy. Mužov alebo ženy. Obvykle som to hrával za ženy, lebo môžeme si dať dneska. Možno si dneska ukážeme obi dve strany, keďže tá hra je maličko, povedzme si, maličko ťažšia, lebo sa blbie ovláda. A možno to nepôjde tak, ako by som chcel, aby to išlo, takže si zoberieme tentokrát stranu mužov, ktorú si môžeme pokojne pracovne nazvať aj Vávrovci, podľa Twitteru. Áno, vítajte, komandér, v riadiacom stredisku. Akože nám vznikol Gender Wars a čo to má všetko znamenať? Gender Wars je vlastne inšpirovaný syndikátom. Máte štvorčlennú skupinu, ktorú ovládate v akčných misiách. Tuto je, áno, trošku myslím, že to malinko blbne, ale však to nevadí. Tohto dáme sem. Nebudeme mať samých, tohto dáme sem. A zoberme si aj nejakých nováčikov sem. A sem. Trebárs. Čo som si vybal? Squad. Teraz si pozrieme, čo je úlohou tejto misie. A samozrejme, Gender Wars bola hra, alebo je hra, ktorá sa snažila tváriť ironicky a politicky nekorektne. Áno. Stavia na všetkých stereotypoch, ktoré na svete existujú o mužoch a o ženách. A tvári sa pritom kvázi vtipne, aj keď ono je to skôr také, že pfff. No dobre, no. Ako myslíte? Všetky stereotypy, ktoré vás napadnú o ženách, sú v tejto hre. A všetky stereotypy, ktoré vás napadnú o mužoch, sú takisto tiež v tejto hre. To si možno to bude vidno aj tu coach, teda veľký patriarcha na strane mužov. Nás posiela na misiu do mesta žien. Máme tam spraviť čo najväčšiu deštrukciu a chaos. Je to samozrejme nejaký plán, ako zlikvidovať protivnícku matriarchu a jej devky. budeme kradnúť vajíčka, chápem. Všetky ženy, ktoré nájdeme, treba pozabíjať jednoducho. Čo sa s tým budeme? No jasné, dobre, ďakujeme. Láser bol za šok, až we understand that. Áno, obozno, nemali population down. Dobre, pardon, že sa smejem. Je to fakt také blbé, ako sa zdá. No, tak poďme na samotnú misiu a uvidíme, či nebude taká rýchla, ako bola predtým. Jo, a ešte veľkú časť Gender Wars stvorili takéto kvázi vtipné videá. Yeah, sure you can. Hey, wake up! Leave me alone. It's not time to get up yet. Look, I can't fly this thing on my own. I want my mommy!
Zasmiali jsme se všetci. Ježišmarja. Teraz jsem zvedavý. No. Tu jsme v samotnej hre. Inšpirácia Syndicatom je zrejmá. Sa teraz pozriem ako na príkazy. Yeah, I'll on my signal. Page exit. On my signal. Dobre, a vystrelal iba na môj príkaz. Lebo ináč toho... Ale. No a teraz najväčšia sranda, alebo teda sranda v úvodzovkách, to najhoršie, sú výťahy v tejto hre. Lebo... Teraz čo? Ostatní panáčikovia budú stať. Tak ja s jedným, zatiaľ zídem dolu. Moment, dva. Výťah jedna. A len ten ide sám? Zaujímavé. Aha, akurát, že sa ostane voziť na tom výťahu, blbec. To už idem. Takže sa vraciame späť k nášmu šéfovi skupiny. A zase to isté. Tu je problém. No. Vlastne toto som stal. Ja som dal, aby ste až keď ja strieľam, kam lezeš? A čo sú tieto budky? Tam ideme donútra sem. Mapy v tejto hre boli dosť rozsiahle. A niekedy človek mohol v nich ľahko zablúdiť, pretože nie je nikdy úplne jasné, čo treba urobiť. My tu máme síce lokálne ako je 4 ovum storage tubes, kill 50% a kill... Dobre, ale nevieme, kde to je vôbec. Nemáme určenú misiu, nemáme určené, kam presne ísť. Aha, poďme. Masakér nevinných. Dneska mi to už nejak nevadí, ale keď táto hra vyšla za onoho času... No, tu sa mi zasekli experti, no a tento... A on si chodí strieľať a čo tam robí trojka? Tieto... Dobre. Deštrukciu. Zničiteľný terén, teda terén, nie tak terén ako prostredie. A toto som presne nemal, no help, a vidíš to, len ženské. No, fasa, uhni. Ježišmaria. No a vlastne... To by sme tým zhruba mohli zhrnúť. Gender Wars. Dúfam, že som nerozbil niečo dôležité. Ktoré... Väčšina misií sa potom skladala z toho, že treba zničiť nejaký reaktor, treba niečo ukradnúť. Skúsim spomaliť cykly, možno, že to mi pomôže, aj keď ťažko povedať.
Dvojka. Poďme na výťah dvojka. Trojka. Vy ste takí šikovní chlapci. Kam išli ti dvaja? Jednotka. Jednoducho taký horší syndicate. Človek má pocit, že si museli autori na nejakej tej povestnej schôdzke povedať, že človeče Johnny, čo my budeme s tým robiť dneska? Videl si syndicate? Syndicate čo? Ja myslím, že Cyberpunk, jasné, jak si tam chodil s tými agentami, všetko strieľal. No, mohli by sme my niečo také spraviť, nie? Čo myslíš? Mohli by sme fakt niečo také spraviť, však to nemusí byť ťažké. A ako čo to bude? Bude to Cyberpunk? Vieš čo? Predstav si, že by tam bojovali muži a ženy proti sebe. Ty vole, to by bolo dobré, jasné. A čo ako s tým ďalej? No tak budú bojovať proti sebe. Rozumieš, jak tie oné, jak tie stereotypy máme, také tie stereotypné. Úplne to najstereotypnejšie, tak pôjdu a budú bojovať, strieľať budú po sebe. A nezabudni, že by mali strieľať po sebe a budú dve rôzne strany. A čo, aké konce budú rôzne konce? Ne, rôzne konce, ak môžu byť rôzne konce, prosím ťa. Neblbni, na to nemáme peniaze. No, tak vznikol asi Gender Wars, mám taký pocit, niekedy. No, chlapi. Chlapi, kam teraz? Tak ďalej naspäť. Ako ono graficky to nevyzerá úplne najškarečie, povedzme si na rovinu. Je to krásna, jemná grafika, taká kreslená. Ako ju máme radi, pixelovitá. Všetko tu vybuchuje, všetko tu lietá, ale bohužiaľ nehrá sa to úplne tak, ako som si pamätal, že sa to hralo. No. Mapa je veľká, čo robí zase? Ešte druhá vec sú tieto veci. Tuto sa dáva energia do štítu a tuto sa dáva energia do zbraní. Alebo naopak, do štítu a do zbraní. Každému vojakovi. 3, 4. Tento už má dosť málo energie. Pokračujeme. Ježišmaria. Super, že? Niekedy ma z neho bolí hlava. Teraz tu začnú vybiehať, lebo sú kamery. Tu sa neviem ako spraviť bez toho, aby mi tu niekto nezahynul. Masakrálne. Má to aj dobré ajíčko však, keď tak na to pozerám. Ale som to tu vystrieľal, lenže...
aj toto, tomu to nerozumiem, že prečo niekedy kvázi netrafí. Nemá nekonečnú nábojov, má nekonečnú nábojov a tejto základnej pušky. Pozorím sa, že či ja som ich asi nepovýzbrojoval, takže všetci majú základné zbranie a mám taký pocit, že na to dojedem v tejto misii. A zase nevinní ľudia, ženské zobrazované samozrejme v minisukniach s dlhými vlasmi a toto neviem aké sú, ale sú to tiež ženské. A jednoducho nevinní civilisti, ale au. Chlapi, robte aj vy niečo. Page up. Here at wheel. Jednoducho, vojna po hlavi, tak ako ju nepoznáme. Poď, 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 poď. A teraz môžem ísť zase hore alebo dolu. Všetci run, run away, help, a je to nič. Však čo? No. Kľudolky, my vás bavíme trápenia. Sľubujem, nebude to boleť. Moc. Ja ešte šije, jen tá blondská, či čo to bolo za farbu. Kde si? Umej. To sú výkriky, nekorektné. No, teraz tento tu bude sám na dve, no uvidíme. A môže sa vozniť vo výťahu. Rozmýšľam, že ako sa im dával príkaz, aby im naraz mohli všetci telefonovať. Da-da-da-da-da-da, secondary weapons. Misia, transfer energii, pause the game. Barge droida nemáme. Moment, dovolením. Nemám cloaking device. Aha, to by musel mať cloaking device. Vlastne áno, tam sú aj kvázi stealth misie, ktoré však sú zaujímavé asi ako... Aha, nie je ničoho. A zase títo traja experti tam budú stáť a budú sa pozerať ako na zjavenie. No, tak čo vy traja, nič? To je utrpenie. Utrpenie mladého Wertera. Ty... No poď dolu. Ostatní to už zvládnu. Ty, oni neposlúchajú toho veliteľa, ale ani sami seba, takže trojku potrebujem. Trojko. Poď. Poď, poď sem. Aj tie výťahy občas blbnú, mám taký pocit. Ideme, čiže mám nastavené, aby strieľali všetci naraz. Všetci sú jednotka, to znamená, že by mohli makať, ale... No, a došli sme od prvého vojačíka. A tým myslím, že sme došli aj o predmet z misie, že? No, nula.
a on tu po ňom neostal už. To je zábava tiež. Ja som si ale pamätal, že to bola oveľa väčšia sranda, keď som mal 15. Ale tak to ťažko povedať. Help! Dobre, ticho, ja ti to uľahčím. Au! O, to je dobrý naci, ženský naci symbol. Aha, pekne. Čo mi strieľajú hen tí ostatní? To došlo. To už sme len dvaja živí, alebo zase nám niekde z jeden. Myslím, že v tých sekundárnych misiách boli aj likvidovanie solárnych panelov. Ľahko pozrieť. Destroy Solar Arise, 13%, dobre veľká misia. Si zoberieme, že už koľko sme toho pobehali tam. Dvojka. Dvojka sa nám zasekla. On to má každý zvlášť, page up. Dvojka, trojka. Poďme na to, chlapi. Ježiš. Kde sú zase všetci? Čo tam stojíte, vy kripli? Krásne. Čo poviete? Nádhera, plne úžasné. Ovládateľne nádherne. Bezchybné. Briefing, select squad, training, blabla, options. Options, options, enter mission, briefing. Za ženský sa dá hrať iba keď vypnem zase celú hru. Toto je zrejme nechať na tréning ľudí. Aha, tu. Dáme si ešte za druhú stranu, možno, že nám to pôjde lepšie. Aby sme videli oboje strany konfliktu. Command Central ženských. Tak si vyberieme nejaký squad a pôjdeme na misiu. Or anything, alebo v podstate je to jedno, ja to neplánujem na dlhodobo, takže sem nahadžeme to najlepšie, čo ženský tým má. Plasma rifle, laser rifle, no a grenade launcher. To má u seba. Pekne, ale nikto môj. Ideme, vlastne nevieme, čo máme urobiť na misii, kde je briefing. Kde je tu nejak briefing, aha. Úžasne navrhnuté. Beautiful. Isn't it? Hate mail.
Stealth mission, no fasa. Takže první rozdíl je, že muži všetko ničí a likvidují a ženské jdou na to stealth. Podle všetkého. To je všetko. A nějaké detaily. Ano, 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 patriarchu ideme zlikvidovať. Zase military corps, Communication sector is in the background of all the city information. We are the computer terminal of all the communication tower base. To je také normálnejšie. Zaujímavé. Čakám, že či sa tu objaví niečo. Všetko? Four encrypted cards, each of must be placed in a different terminal. You only need to insert one card to complete the mission. Jednu kartu. Ale keď dám aj ostatné, tak budeme mať lepší prehľad. Ale bohužiaľ bude musieť zabiť jedného z senior staff Togeduan. Oh dear. Aká škoda. Aha, tak už to tu máme. Tak ideme na misiu. Where's the bloody switch for the rear window? Russia, Fogland, D-Mister thing. Attention shoppers, today we're featuring Dale. Now I wonder what this switch does. Why have we stopped? Aha. Takže áno, ženy nevedia riadiť lietadla, auta a všetko možné. Uha. Moment, ja som ešte nezačal, chlapi, to mala byť stealth misia. Bože. C-čko? Nemajú oni stealth, oni. Takže vlastne stealth misia nie je stealth misia, ale je zase strieľajme všetko misia. Ako obvykle. Tak ideme, babi, poďme na to. Uvidíme, že nám vstup zakázaný. A už karede svetla. Nevkusné. Telefónna búdka, na čo? Kamera, že oni tam... No samozrejme, bordel tu musí byť v celom meste. To neviete ani po sebe upratať, alebo čo? Kde sme? Do prčíc. A kde sú zase ostatné ženské? Kde ste ostali, ženské? Jolda, Dora, Dola, Jorda. Zúza, Jana. Čo stojíme? Dva. Tri. 4, 1, ideme. A všetky sú to blondsky. No, tak to hovorí veľa za seba. Či nie? Môžem ísť sem, môžem ísť dole. Ale oni sú teraz zase hyperaktívne s týmto nastavením. Bože. Stealth mission. Wow. Mm-hmm.
No. Sakra, poplach. Kde? Čo povedať, kde poplach? Kde zase sú tie husy? Dvojka. Robím čo? Trojka. Štyrka, jednotka. Aha. Tu. Nestojí, máme tu výťah. Dobre. V podstate môžete to vyriešiť aj za mňa, ja to ani nemusím hrať. Otázka je kam teraz, tam sa dalo ísť, toto bol nejaký výklad. Zničujem im to tu. Nepáči sa nám to tu. Da, ale sem sa dá ísť. Niektorá z týchto sú tie karty, dvojka. Všetky majú. Rovnakú zbraň teraz. Only muži. Krásna cesta výťahom. Ako graficky tomu nie je čo vyčítať tejto hre. Ale funkčne. Funkčne už je to horšie. Funkčne už je to naozaj horšie. Syndicate bola výborná hra, ale Gender Wars, hovorím. Ani ten humor sa moc nechytá, ktorý je práve postavený na všetkom možnom, čo vás napadne. Jasné, musia tu byť automaty na čo, hádajte, trikrát na pivo. Tak im ich zničíme, žiadne pivo. Jasne, ležák. Ležák, ja ti dám ležák. Ideme, babi. Čo robíte, babi? Babi. Pivo, biliard, karty, jasné, chlapi. A samozrejme všade samé smeti a biele škvrny, ktoré... ideme radšej, holky ideme. No, lenže tu nič nebolo. Sme išli zbytočne. Sem sme išli úplne... Fakt, ako úplne zbytočne. A... Som zavudol slipy. Au! Ups, to bola blbosť. Ty blondská. Ja viem, že ja ovládam tú postavu, ale... Prečo už to... Nevyriešiť ad absurdum. Ups, poďme vyššie. Vystupujeme. To znamená, že teraz musíme ísť zase naspäť celé. A ja už budem hádať, kde sa mi zase zaseknú tieto ženské. Už sme tu v podstate vykosili nejaký chlapský berloch. Aha, sem sa dá ísť. To som si nevšimol ani. No a hajzlíky. Všade to zamočené, pomočené a všetko. Nič, chlapi, ja vám dám. Keď si neviete po sebe upratať. Poďme, holky.
Táto není miesto pre nás. Musíme tam niekde strčiť len tie bezpečnostné karty, akorát, že zabudli nám povedať kam. Ideme naspäť. Poďme. Čo to? To sú vlastne tiež hajzlíky, aj tu ostali nejakí chlapi? Ne, tak im to len zničíme. A ideme naspäť, poďme. Dosekli sme sa. Nádhera. Niekedy je nostalgia a spomienky sú lepšie ako nakoniec je realita. Čo je škoda. Poďme. Poďme holka, poďme. Bežíme, nezdržujeme. Výťah. Nasačkujeme sa do výťahu všetci. Tak všetci nie. Poďme. No, takže tu sme nevyriešili prakticky nič. A musíme ísť teda kam? Každá strana mala po 14 misií. A jednotlivé tie mapy boli dosť veľké a často fakt človek nevidel presne, kam vlastne má... Ups. Kam sa má presne... Odporúčať, tu bude vežička. A tu sú nevinní chlapi, ups. Poďme vystrelovať teraz nevinných chlapov pre zmenu. My vám dáme naše mestá ničiť. Máte tu bordel, zvrátite si tu poriadok. Ja som hovoril na začiatku, ja som to v podstate hrával na túto stranu kedysi, lebo kedysi pradávno mi prišlo blbé tamto Help us, please help us, tam človek takto, no poď. Aha, sem sa už akože nedá ísť. Aha, asi nie. A naspäť. Tak sme to tu vyčistili od mužskej nadvlády. Poďme, dievčatá. Pozrieme sa kam ďalej. Tu sa mi s tým dolu dalo ísť. Tu idú také šípky veľké. To je akože misia, alebo veľký výťah. Tak to prosím, všetky si nastúpime na veľký výťah. Všetky si nastúpime. Dobre. Tak, ale... Ne, jedna baba ostala... ...na výťahu. Aha, lebo tu je kamera. Deštrukcia... ...najväčšieho kalibru, Poďme. Čo zase hentie spravili? Bože. Veľká deštrukcia ropných polí. Na militaristickej základni. Ale vieme, naša úlohou je tajne a nenápadne vraziť do ich počítačov nejaké špeciálne karty. Tak sme úplne tajní a nenápadní. Paradoxne. Ostatne sa môžeme pozrieť na tie decoding karty. To je všetko, jednoducho. Ale pritom vlastne stále len strieľam. Ježiš, tu je kamera. Sorry.
Kam išli ostatné baby? Haló? Pomoc? Naspäť? Utekaj. Utekaj. Kde ste? Raz, dva, tri. Presne toto, toto je zase, na jednu stranu to má výhodu, keď strieľajú, sme ešte stále 4, 1, 2, 3, nie sme 4, už sme len 3, 2, 3, 4, toto je kde? Vysvetlite mi prosím vás, kde je táto ženská? Ty si ako čo moja, blondská? Ty si čo? Úžasné. Zahrad sa a nevymýšľaj. A vlastne není tu ani mapa, mám taký pocit, ak si dobre spomínam. Je tu iba misia, áno. Nie je tu ani mapa, ani nič podobné, aby si človek mohol pozrieť, kam má ísť. Dalo sa tu v niektorých misiách vliesť aj do tankov. Samozrejme, potom sú tu tie špeciálne drony. Mohli by sme ho vyskúšať, keby tieto ženské nemali chuť na masaké. Bčko. Keďže to zraňuje aj nás. To som zvoral trochu. Tak to bol ten dron taký špeciálny. A myslím, že som nám trošku moc ublížil. Aj keď som nechcel úplne. Ideme hore. Ženské, všetky na výťah. Tomuto sa hovorí emancipácia v praxi. Na koho strieľajú? Áááá. Emancipácia v praxi. Poďme. Asi tu niekto pustil kameru. Kde je tá kamera? Aj tu, aj tu, aj toto. Super. Aha, tu je nejaký transportér. Či čo je toto? Nevieme, čo to je. Zničiť to nejde. Tak pokračujeme ďalej. Na diaľnicu. D1. Teraz sa tu nelogicky zúžuje na nejaký... Rozmýšľam, čo ešte tak povedať o tejto hre. Lebo ostatne... Možno áno, prečo som ju vybral, keď je taká úplne nedokonalá? Pretože dejiny herné nám... Tvoria hry, ktoré niekedy možno vyzerajú na oko pekne, vychádzajú zo zaujímavého nápadu, ale ich realizácia viazne. A niektoré z nich sa potom možno právom zabudne. A niektoré sa oplatí občas pripomenúť. Obzvlášť, keď sú tak tematicky aktuálne tým dnešným diskusiám, aby to náhodou takto nedopadlo v reále. Aha, alebo zrejme si robím srandu, ale... O,
Babi, tu som, počkajte na mňa, hej, to... Pustia si... Dva utekajú. Satelity. Zlikvidujeme. Musím povedať, že za ženské mi to ide lepšie, aj keď neviem, že či to je pozitívne. Ne, tam nechoďte! Vy husy! Toto je? Ani neviem, či je to aktívne, alebo... No. Zase sme len 3-1. Umrela tentokrát? Áno. Clark umrela. Tak bude blbá! Blbá je! Blondská blbá. Ach jaj. Čo sme komu spravili? No. Gender Wars, dámy a páni. Až tak blbé, že rozmýšľam, či to niekedy bolo zábavné. Ale kto vie, možno keď bol človek v puberte, tak sa má trošku iný vkus ako... Áno. Myslím, že to bude adekvátne ukončiť dnešné retrohranie týmto nádherným seknutým sa výťahom, pretože sa postavili tak blbo, že výťah sa jednoducho na ďalšie poschodie nedvihne. Gender Wars. Hra, ktorá má celkom peknú pixelovú grafiku. Hra, ktorá má však veľa prvkov nedotiahnutých. Hra, ktorá bola postavená na všetkých možných stereotypoch o mužoch a ženách, ktoré vás napadnú. Avšak niekedy nahádzať všetky stereotypy do jednej hry len tak, bez ničoho, príliš nestačí, aby to naozaj spravilo nejakú skvelú, úplne úžasnú hru. Tak to ostáva Gender Wars takým... Povedzme takým zaujímavou perličkou v histórii hier. Jedine čím vyniká je zvláštna krabica, ktorá je nie úplne obyčajná. Bola to v podstate krabica v krabičke, v krabičke, v krabičke. Zaujímavo zahnutá, zaujímavo tvarovaná. Ale samotná hra, ako vidíte, pekná na pohľad. Smutná na hranie. Dámy a páni. Ďakujem dneska za pozornosť a snáď niekedy na budúce do retrohrania. Zdravím Mick the Mage. Subscribujte, šírte, píšte alebo kľudne hovorte komentáre, názory, čo by sa mohlo dať zlepšiť, čo by sa dať zlepšiť nemohlo. Alebo možno aj akú hru vyhrabať niekde v archívoch starých herných a zahrať si ju. Ešte raz ďakujem za pozornosť. Pozdravujem Mick the Mage.